Život bez elektrickej energie si na Slovensku dnes už asi nedokáže predstaviť veľa ľudí. Poháňa takmer všetko, čo doma máme. Kým sa však elektrína dostane do domácnosti, čakajú celkom zaujímavá cesta plná technológií. Ani energetika už nie je taká ako niekedy. Nakoniec potvrdzuje to aj inovátor v tejto oblasti Východoslovenská distribučná. Mnohé inovácie jej uľahčujú starostlivosť o sieť a distribučnú sústavu robia inteligentnou. Východoslovenská distribučná vrátane svojich historických predchodcov už takmer 100 rokov buduje, prevádzkuje a inovuje elektrickú sieť, ktorá má takmer 25 tisíc kilometrov a v rámci toho viac ako 667 tisíc odberných miest. Takýto kolos si už preto vyžaduje dokonalý prehľad o tom, čo sa v distribučnej sústave deje. Spoločnosti pritom s prehľadom pomáha sústava inovatívnych elektromerov, tzv. IMS, inteligentné meracie systémy. Používanie inteligentných elektromerov prinieslo distribučným spoločnostiam novú dátovú dimenziu. Okrem spotrebovanej elektriny máme takmer v reálnom čase informácie o napäťových a prúdových pomeroch priamo u spotrebiteľa. Štatisticky už dnes, pri zhruba 20% nasadení, máme prehľad o 80% spotreby a stave siete. Každý elektromer má v našich systémoch svoju digitálnu dvojičku a komunikuje s dispečerom. Vďaka tomu vieme veľmi rýchlo a veľmi presne identifikovať kritické miesta v sieti a tak udržiavať vysokú kvalitu distribúcie a znižovať čas trvania poruchy. Digitálne informácie z inteligentných meradiel takto dávajú distribútorovi lepší prehľad nielen o celkovej spotrebe a pomeroch v sieti, ale pomáhajú s kvalitou a stabilitou distribuovanej elektriny. Okrem toho sú inteligentné elektromery zaujímavými pomocníkmi aj na strane spotrebiteľov. Fyzické odpočty sú pre domácnosti s inteligentným elektromerom minulosťou. Dáta zbierame automaticky. Dnešné technológie v kombinácii s umelou inteligenciou prinášajú odberateľovi prehľad spotreby až na úroveň používaných spotrebičov. Vie si tak optimalizovať spotrebu, čo mu prináša úspory. Umelá inteligencia sa pritom neustále aj v tomto smere vyvíja, ale už dnes dosahuje výsledky, kedy sú rozdiely oproti realite minimálne. V rámci distribúcie ju využívame na identifikáciu poruchových stavov a zároveň na odhaľovanie neštandardného správania odberateľov. Môže sa to týkať netechnických strát alebo neoprávnených odberov. Ďalšie technológie pre stabilizáciu siete využíva Východoslovenská distribučná v podobe prvého pilotného veľkokapacitného kontajnerového úložiska s takmer 200 batériovými modulmi. Znamená to, že na citlivých miestach, kde môžu byť výkyvy v spotrebe elektrickej energie, je umiestnená zásobáreň elektriny, ktorá v čase špičky dorovnáva potrebnú kapacitu v sieti a v čase slabého odberu sa nabíja. Sústava pritom pomáha aj odberateľom v známej slovenskej doline, a to aj počas hlavných turistických sezón, teda i v zime. Projekt batériového úložiska v Bachledovej doline je riešenie šité na mieru v lokalite s narastajúcim turizmom medzi dvoma národnými parkmi. Táto oblasť je charakteristická nerovnomernou spotrebou elektriny. To znamená, že veľmi záleží od ročného obdobia, dokonca dní a hodín v týždni, v ktorých spotreba buď rapidne stúpa alebo klesá. Nechceli sme sa púšťať do výstavby novej elektrickej stanice, lebo to by znamenalo obrovský zásah do prírody. Batériové úložisko využívame ako ďalší stabilizačný prvok sústavy. Pomáha nám s reguláciou napätia, výkonu a jalovej energie. Táto baterka dokáže fungovať aj v ostrovnej prevádzke, čo je žiaduce najmä v čase kalamít a výpadkov pri štandardnej dodávke elektriny. Keďže sa unikátne riešenie nachádza v Pieninskom národnom parku a v priamom susedstve s Tatranským národným parkom, dostalo špeciálnu vonkajšiu úpravu, aby čo najdokonalejšie zapadlo do prostredia. A práve v horských oblastiach, cez ktoré vedú nadzemné vedenia elektriny, sa častejšie než inde objavujú poruchy spôsobené poveternostnými vplyvmi. VSD má pritom aj v tomto smere recept, ako ich pomerne rýchlo odhaliť. V našej spoločnosti používame drony. Dnes už aj bežný servisný technik má k dispozícii takéto zariadenie, s ktorým dokáže aj v ťažšie dostupnom teréne vizuálne skontrolovať a nasnímať stav elektrického vedenia, ale aj prípadnú poruchu. K tomu nám napomáha aj optická nadstavba našich elektrických vedení, vďaka ktorej vieme aj bez fyzického zásahu zdetekovať miesto poruchy a vyslať k nemu náš zásahový tím. V budúcnosti pritom počítame s umelou inteligenciou, ktorá sama takéto miesto rozpoznávaním obrazu zanalyzuje a usmerní pracovníka s vytýčením miesta poruchy. Obraz z dronu už dnes vo VSD dostávajú odborníci pomocou matematickej fotogrametrie aj do 3D podoby.
V TEI je pre energetikov lepšie viditeľné i to, či náhodou do vedenia nevrastajú konáre stromov a či teda netreba v danej lokalite naplánovať povinné orezy, aby sa udržiaval požadovaný ochranný koridor vedení. Pri práci s dronmi využívajú pritom v distribučnej spoločnosti aj technológiu LIDAR, ktorá dokáže trojrozmernú mapu výrazne spresniť. To však nie je všetko. Sme aktívne pri ochrane prírody a hoci sa to na prvý pohľad nemusí zdať, energetika môže prispievať aj ku ekologizácii krajiny. Drony používame pri ochrane vtáctva. Jednoducho špeciálnymi upevňovacími adaptérmi na dronoch vyniesieme, ale aj namontujeme odkloňovače a reflexné prvky na drôty elektrického vedenia. Vtáky už z veľkej vzdialenosti tento systém odkloňovačov a reflexných prvkov registrujú a bezpečne sa včas našim elektrickým vedeniam vyhnú, čo im zachráni život. Aj komunikácia so spotrebiteľom vo východoslovenskej distribučnej postúpila k technologickým inováciám. Po novom sa už dá viacero jednoduchších otázok vybaviť priamo s chatbotom, ktorý čaká pripravený pomôcť na webovej stránke distribútora. Ľuďom na call centre pritom odľahčil prácu aj tzv. Voicebot, ktorý sa snaží porozumieť pri telefonátoch požiadavkám spotrebiteľov a efektívne im pomôcť či nasmerovať ich. Popri klasických technológiách je dôležité spomenúť aj optickú komunikačnú nadstavbu v podobe siete. Stalo sa už samozrejmosťou, že ju budujeme pri modernizácii distribučnej sústavy. Pomáha nám rýchlejšie identifikovať poruchy, ale zároveň sa dá využiť aj na zabezpečenie internetu pre domácnosti. A to aj na miestach, kde vysokorýchlostný internet doteraz nikdy nebol. Ako je vidieť, technológií a inovácií má východoslovenská distribučná v rukách viac ako dosť. Dá sa teda povedať, že energetika budúcnosti už bude naozaj vyzerať inak. A to aj preto, že sa z obyčajných káblových vedení stáva inteligentná sieť, ktorá bude ešte stabilnejšia ako doteraz.